Пречистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невеста небесная, Царице, Мати Діво, руно все покриваючеє, радуйся, невеста небесная, превыщая небесных сил, нетварное сияние, радуйся, невеста небесная, ликов и высших радостях и ангелов превыщая, радуйся, невеста небесная, небесная сила и світе паче всіх світов, радуйся. Písanie ikon vyžaduje zručnosť a jednoducho aj rôzne poznatky, ktoré sú veľmi dôležité pri písaní ikony. Na samotnú dosku sa pripravuje krédový podklad nazvaný leukaz, ktorý spevňuje povrch dosky, na ktorú budeme vlastne písať ikonu. Tento leukaz nanášame niekoľkokrát, po brúsení dostaneme hladký povrch, na ktorý vlastne prenášame ikonu. Keďže ikona patrí do tradície cirkvi, nevymýšľame nič nové, ale snažíme sa zachovať tradíciu otcov a tým vlastne prenášame už pôvodný obraz, ktorý už bol kedysi napísaný. Je veľmi dôležité, aby sme aj tie kontúry, tie obrysy vyrili rydlom. Tak ako Božie slovo vlastne je nemenné, tak aj tieto kontúry na týchto ikonách nie sú menné. Preto je dôležité, aby sa vlastne tieto kontúry zachovali. Keď vyrijeme tieto kontúry do ikony, potom tieto kontúry obkreslíme, vymaľujeme farbou, prírodnými pigmentami, ktoré používame vlastne pri písaní ikony. Keď je obraz prenesený, začíname zanášať ikonu zlatom. Zlato je vlastne symbol nekonečná, lebo nemá začiatok ani koniec a všetci tí, ktorí sú zobrazení na ikonách, prebývajú vlastne vo večnosti, kde nie je začiatku ani konca, kde je úplná radosť, kde je harmónia, kde je súlad. A do tohto sveta vlastne Boh pozýva aj nás, aby sme sa stali takou živou ikonou práve pre dnešný svet. Радуйся, невеста небесная, и сирых вдов утешение, в бедах и скорби радостно. Радуйся, невеста небесная, священная и непорочная, Владычице всепитая, радуйся, невеста небесная, преклони огни милосердие Божественного Сына. Радуйся, невеста небесная, податайце спасения, преподая взываю ты. Радуйся, невеста небесная. Tmu hriechu môže preraziť iba Kristovo slovo, preto je veľmi dôležité, aby aj ikonopisec vlastne spolupracoval so Svätým Duchom
aby bol milosti posvedzujúcej. Nemôžem naozaj ohlasovať lásku, keď sám nie som v láske, keď som sám v sebectve a v egoizme. Veľmi je dôležité, aby som touto láskou bol naplnený. Jednoducho zmierený s Bohom, zmierený so všetkými ľuďmi a takto mocou a pôsobením Svätého Ducha vlastne tvoril to, na čo mi Boh dal talent. Vo východných krajinách, najmä v Rusku, Grécku, existujú tzv. Krásne kútiky. V tomto krásnom kútiku je ikona, pre ktorú je lampada zasvietené svetlo a prichádzajúc do takéhoto domu, človek si uctí práve túto ikonu, aby takýmto spôsobom vlastne v láske aj rozprával, aj pobudol s tými domácimi. Слава Тобі, показавшему нам світ. Слава вишній Богу і на землі мир, о чоловіці благоволення. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великі ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Син єдинородний Ісусе Христе, і святій душі, Господи Боже, Анче Божий, Сине Отеч, землі гріх міра помилуй нас, землі гріхи міра, прийми молитви наша. Всечесний лик премудрих апостол, собрася чуд. Náš prvotný obraz, vlastne, na ktorý sme boli stvorení, je vlastne ikona. A je dôležité, aby sme tú ikonu vlastne objavili aj v tvárach tých, ktorí možno sú častokrát nepriatelia, ktorí možno nám ublížili, alebo my sme im ublížili, ale dôležité je to, aby sme naozaj harmóniou, súladou a láskou naozaj sa zblížili s tým druhým. A toto vlastne ikona, k tomu nás ikona vlastne povzbudzuje. Aj tie samotné farby, ktoré vlastne používame, sú prvotného rázu, lebo tak sa hovorí žalmista, že prvotiny patria Bohu. Či už je to zlato, či už sú to kvalitné štetce, či už sú to kvalitné farby, či je to kvalitné drevo. Tak ako v Starom zákone vlastne ľudia prinášali zo všetkého najlepšieho Bohu, tak aj ikona vlastne prinesie im to najlepšieho, čo môže byť. Слава вишніх Богу і на землі мир, чоловіці благоволені. Je dôležité, aby naozaj ikona mala patričnú úctu, aby to nebol iba dekoratívny prvok, ale predovšetkým, aby to bol priestor na modlitbu. Lebo sa hovorí, že ikonografia alebo ikona je vlastne teológia vyjadrená farbami. V tých dávnejších časoch, vlastne keď ľudia nevedeli písať ani čítať, práve cez ikonu vedeli povedať, o aký sviatok ide a pri modlení pri tejto ikone naozaj nadobudali povznesenie ducha, ktorý je veľmi dôležitý aj pre dnešný svet. Keď vidíme, že sme zavalení materiou, keď vidíme, že naozaj už človek nič nedokáže ceniť, človek sa stáva nástrojom a preto Boh chce nás pretvárať práve aj cez túto ikonu. Je dôležité, aby sme v týchto ikonách nevideli len čosi krásne, technicky, zručne zvládnuté, ale predovšetkým, aby sme videli modlitbu toho, ktorý vlastne pomocou rúk kohosi vlastne tvorí ten prvotný obraz. Мої отверзиши уста моя,